Slovenské dievčatá stále patria medzi najlepšie a najkrajšie na svete. Radi navštevujú posilňovňu a to sa odzrkadľuje aj na svetových súťažiach vo fitness. Medzi najúspešnejšie patrí vekom ešte len juniorka Tatiana Ondrušková z Trenčína. Dominovala medzi ženami a získala aj titul absolútnej majsterky sveta vo fitness. To je absolútna majsterka sveta medzi ženami, čiže je najcennejšia. Tatianine zostavy sú špecifické v tom, že ona má pomalé hudby, má také skôr slaďákové pesničky. Prvenstvo medzi ženami prekvapilo asi všetkých, hlavne potom, ako ju rozhodcovia odsunuli medzi juniorkami na druhú priečku. Bolo to rozhodnutie rozhodcov, tak ja už k tomu neviem viacej povedať asi. O deň neskôr ovládla totiž súťaž žena, dominovala aj v absolútke. Áno. Na ďalší deň som už vyhrala medzi ženami. Každopádne silné sú superky všetky a tak by sme to uzavreli, no. K fitnessky si pred súťažou nedoprajú jedlá, na ktoré majú chuť. Všetko si vynahradia po... Prvé, čo ja vždycky po súťaži spravím, je, že sa veľmi napijem veľkého množstva vody, ktorú musím doplniť a potom už väčšinou padne nejaký ten burger. Po návrate domov si dala palacinky. Medzi profesionálov sa zatiaľ nechystá, ale cieľ má stále tie najvyššie. Pripraviť sa tak, aby pretekár uspel rovnako a je ďalší rok, je omnoho ťažšie, ako naozaj získať ten prvý titul. Slovenská reprezentácia získala na svetovom šampionáte v Južnej Koreji až 21 cenných kovov. Z Trenčína Michal Bujná, televízia Markíza.